aj baviť. Zobudili sme sa do nádherného rána na tomto krásnom, malebnom a hlavne útulnom prírodnom mieste, čo je úplný opak bivakovania v kempingu, kde máte tej pozornosti oveľa viacej. Tu sme mali akurát pozornosť hlodavcov, líšky a blízkej sovy, ktorá sa v noci ozývala. Tento pekný deň je však úplným opakom toho, čo sa v noci prihnalo. Od juhu prišla obrovská búrka, blesk za bleskom, hromobitie a celú noc takmer pršalo. Náš stan to však vydržal, ale všetko je kompletne mokré. Našťastie slniečko postupne vysúša veci. My sa nachádzame pri Potônskych lúkach. Neviem, či to je počuť, ale za mňou je dokonca dráha Dirt Road pre autá, čo môže byť zaujímavé pre fanúšikov adrenalinového športu. My však ideme ďalej. Čaká nás ďalšie prenášanie člnu cez Hrádzku pri Jahodnej, ale aj ďalší drevený mlyn v Tomášikove. Rastú tam vraj krásne hlavové vrby a tak sme sa rozhodli, že si práve na tomto mieste spravíme obed. Môžeme ísť. Za tých pár dní sa na nás komáre poriadne vyšantili, na štípance však rýchlo zabudnem. Dnes to bude hlavne o rozmanitej faune a flóre. Konečne tak využívam svoj teleobjektív a zaznamenávam okolitú nádheru. Čakáme na kačku. No nechci vôbec prísť. Tí skoršie narodení si budú určite pamätať legendárny český film Cesta do Prahy. V tejto časti Malého Dunaja by sa mohol kľudne natáčať remake filmu. Máme pocit, že sme sa vrátili o niekoľko miliónov rokov vzad. Husté porasty ostríc a trasoviská, kde nám neraz ostane v blate visieť veslo. Vždy sa však vyslobodíme a ponárame sa hlbšie do toho kraja tajomného hmyzu a rastlín. Táto čarokrásna scenéria má však aj svoju odvrátenú stranu, pretože aj tu človek potrebuje vyťažiť z prírody čo najviac. Dostali sme sa na miesto, kde sa Malý Dunaj extrémne spomaluje. Je to zapríčinené stavidlom vo veľkom háji medzi veľkými lukami a veľkými búrami. Za chvíľku budeme musieť čln opäť prenášať. Naľavo budeme mať možnosť vidieť prítok Čierneho Váhu, ďalšej rieky. Ťažšie na týchto vodných plochách je pádlovanie, lebo máte pocit, že sa nehýbete z miesta. Takže let's go! Na sútok Malého Dunaja a Čiernej vody, čo je ďalšia rieka, ktorú môžete vidieť v pozadí, tuto na pravej strane. Pred nami sa nachádza táhať, máme za sebou fakt náročnú plavbu po tomto kanáli, ktorý je úplne stojatý, fúka nám oproti vietor. A teda dajte nám ešte k tomu vedieť, že či by ste chceli vidieť aj splav Čiernej vody, alebo nám dajte vedieť, či už ste ju splavili, lebo nám sa to veľmi pozdáva. Môžete pozrieť na túto krásnu malovanú mapu a zistiť, kde sa práve nachádzate. V našom prípade je to hať Čierna voda. A za necelé 2 km sa dostaneme na vodný mlyn Tomášikov, na ktorý sa veľmi tešíme. Je to jeden z 5 vodných mlynov, ktoré sa na Dunaji nachádzajú. Takto vyzerá zákutie stavidiel, ktoré sa nachádzajú na riekach.
Predo mňou sa nachádza ďalšia technická pamiatka s názvom Tomášikovský mlyn. Bohužiaľ, nedá sa do ňoho vojsť, ako ste to mohli vidieť v Jelke, no okolie a hlavne blízka Čarda robí z tohto miesta príjemnú zastávku pri rodení s deťmi, cykloturistiku a v našom prípade vodnú turistiku. My sme zatiaľ služby Čardy nevyužili, nakoľko sme si jedlo zobrali so sebou a na tomto príjemnom mieste sme si uvarili výdatné vodácké jedlo. No a okolo mňa môžete vidieť hlavové vrby, stromy, ktoré v minulosti slúžili na stavbu obydlí a tiež konáre z týchto stromov sa používali v prútikárstve, orezávali sa a stromom hrubli hlavy, odtiaľ dostal strom názov aj hlavová vrba. Za týmto mólom, smerom tam, sa nachádza Tomášikovské jazero, ktoré možno nepozná veľa ľudí. Toto jazero je perfektné na letné kúpanie. Je tam bufet, je tam hudba, sú tam chatky na prenájom a hlavne, čo je najdôležitejšie, je tam krásna, čistá, azúrová voda. Už sa nám pomaličky bude stmievať za chvíľu, takže potrebujeme sa ísť niekam zložiť a chceme ešte prejsť Jahodnú, takže stay tuned a určite si toto jazero uložte. Sme totálne rozbití. Pred nami sa nachádza región Alba Regia, je veľmi známy tým, že ľudia sa väčšinou vykotia z loďky. Alba Regiu sme prešli. Urobili sme si tam jednu zastávku, kedy sme si chceli kúpiť ešte nejaké jedlo, pretože práve prichádzame do divočiny, do Terra Incognita. Maroš ju raz prešiel, ale veľmi dávno a ja som tu teda ešte nebola, takže tento úsek až ku Kolárovu vôbec nepoznáme. A hlavne, až ku Kolárovu nie sú žiadne blízke dediny, takže je to skutočná divočina. Druhá vec, prešli sme teda Alba Regiu úplne v pohode, nebolo to nič extrémne, ale Maroš v pizzerii zabudol moju peňaženku na stole. Potom, ako sme sa zastavili v kempingu v Jahodnej, obzrieť, ako to tam vyzerá, ale bol zatvorený, tak sme išli ďalej a zrazu nám týpek na moste kričí, že či to nie je naša peňaženka a ja, že to je moja peňaženka. A tak nám ju iba hádže do člna z mostu a ideme ďalej a pozeráme, že wow, tak toto je neuveriteľné šťastie. Tu pozdravujem pána aj ľudí, ktorí... Kým Terka všetkým poďakuje, ja poviem len toľko, že ak sa vám naša tvorba páči, nezabudnite nás sledovať na sociálnych sieťach. My utekáme do stanu, pretože aj dnes nás obklúči búrka, dokonca 2. Je to však doslova ohromujúci moment, veď posúďte sami. Ahoj! To, čo letelo proti tebe? To sú, ne?